Ahoj, som Štefán Agašvári. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na jedinečné produkty a príležitosť v spoločnosti HLBS Network. Čo všetci potrebujeme? Prvotným cieľom ľudského života je šťastie. Každý z nás potrebuje šťastie. Zložky šťastia a úspechu sú pre každého nás rovnaké. A čo všetci chceme a čo všetci potrebujeme? Prvotný je duševný kľud. Každý sa chce cítiť dobre, každý chce mať v sebe pokoj, chceme sa oslobodiť od strachu, hnevu a negatívnych emócií. Na druhom mieste je zdravie. Zdravie je neoceniteľné. Chceme sa zbaviť bolesti, choroby a zdravotných potiaží. Chceme mať hodne energie, chceme dlho žiť. A dnes už vieme, že takmer všetky choroby sú spôsobené špatnými stravovacími návykmi. Na treťom mieste sú dobré vzťahy. Máme okolo seba ľudí, ktorých milujeme. Sme v kontakte s ľuďmi, ktorí nás majú radi. A cítime sa s nimi dobre a bezpečne. Ak však máme problémy so vzťahmi s ľuďmi, v blízkej dobe to ovplyvní náš duševný pokoj ako aj zdravie. A tieto tri zložky sú navzájom veľmi silno prepojené. Na štvrtom mieste je práca. Môžeme byť šťastní jedine vtedy, keď vieme, že naša práca je dôležitá pre iných a vidíš za ňou výsledky. Jej efekty pozitívne ovplyvňujú život a prácu iných ľudí a že si za to dobre odmeňovaný. Na 5. mieste sú financie, peniaze. Určite chceš mať toľko peňazí, aby si sa nimi mohol prestať zaoberať. Chceš získať nezávislosť. Ľudia hovoria, že peniaze sú cieľom šťastia, ale to nie je pravda. Peniaze sú nutnosť a je to ako hlad. Ak nemáš dosť čo jesť, stále myslíš na jedlo, ale ak máš dosť jedla, začínaš premýšľať o niečom inom. Pozrime sa na filozofiu zdravotníckej starostlivosti. Terajšia filozofia je nebezpečná. Dneska to funguje tak, keď je človek chorý, ide k lekárovi, ten mu diagnostikuje chorobu a nastaví mu nejakú liečbu. Prečo je to nebezpečné? Keď sme už chorí, môže byť už neskoro a ani peniaze v takom prípade nemusia byť vždy pomocné. Je dôležité venovať pozornosť svojmu zdraviu ešte predtým, než začneme byť chorí. A preto prišla a už dneska sa hodne presadzuje nová filozofia. Zdravý človek podporuje svoje zdravie, ochraňuje to zdravie a tým predchádzame chorobám. Keď tomuto hovoríme, že ide o presun hlavnej pozornosti medicíny z oblasti liečby do oblasti prevencie chorôb. Keď sme chorí, sme ochotní za vyliečenie dať nemalé peniaze, ale je lepšie priebežne sa venovať svojmu zdraviu a predísť tým chorobám týmto spôsobom. V našich génoch je zakódované, že by sme sa mali dožiť 100 alebo aj 140 rokov bez nejakých chorôb a problémov spojených so zdravím. V skutočnosti dneska sa dožívame 70 alebo 80 rokov a ten zvyšok, čo nám chýba, sme si pokazili sami tým, ako žijeme, ako sa stravujeme, ale aj duševným stresom. Dôvodom sú predovšetkým moderné poľnohospodárske metódy, ktoré sa vo veľkej miere spoliehajú na syntetické hnojivá. Tie radikálne znižujú obsah výživných látok v pestovaných plodinách a to vrátane mikronutrientov, ktoré sú vitamíny a minerály. Látky, ktoré boli pôvodne obsiahnuté v pôde, avšak za roky extrémneho intenzívneho využívania z nej v podstate vymizli. Obsah minerálnych látok v pôde sa vyčerpal. Ako vidíte na tomto grafe, sú to výsledky výskumu Poľnohospodárskej univerzity z Maďarska, z GDL, ktoré robili v roku 1966 až 1990. Keď v roku 1966 bol obsah týchto minerálnych látok a stupových prvkov 100%, tak v roku 1990, ako vidíme napríklad u mlieka je 5,7%, u kapusty zelí 5,6%, mrkva 60%. To je radikálny, drastický prepad obsahu týchto vitamínov a minerálnych prvkov v tele. Príčiny chorôb ako alergie, stres, problémy imunitného systému, zhubné nádory, obezita a doposiaľ neznáme onemocnenia sa musia hľadať v nedostatku minerálnych látok a vitamínov v organizme. Nedostatok mikroelementov a minerálov v organizme obmedzuje predovšetkým činnosť enzýmov a znižuje účinnosť vitamínov. Užívanie rôznych vitamínových prípravkov môže byť tak úplne neúčinné, pokiaľ nemáme v organizme príslušné mikroelementy. Doktor Linus Pauling, dvojnásobný držiteľ Nobelovej ceny, sa týmto zaoberal do hĺbky a pretože už v tej dobe bola k dispozícii technika schopná merať tieto ukazatele, on ako prvý dokázal, že pre zdravý organizmus potrebujeme 90 prvkov. Keďže už vieme, že v pôde a v plodinách nie je dostatok týchto prvkov, tak odkiaľ ich teda brať?
Riešenie nám poskytla sama príroda a dala nám vitálnu starovekú pôdu, bohatú na minerálne prvky vo forme humínových látok. Kyselina humínová, humínové látky sa vstrebávajú do organizmu na bunkovej úrovni, čím sa zvýši energia, pôsobia antivírusovo, detoxikujú a posilňujú imunitný systém. Čím sú unikátne tieto kyseliny a tak efektívne? Kyselina humínová a furinová obsahuje 80 až 90 prvkov druhov a to všetko v biologicky využiteľnej priateľnej forme. A druhá je unikátna chemická štruktúra. Nie sme schopní synteticky umelo vyrobiť a reproduktovať takúto štruktúru. Prekyselený organizmus poškodzuje orgány. Najprv formou zápalov a neskôr nás zabije rakovinou, infarktom či mozgovou mŕtvicou. Prekyslenie vzniká potravinami, mäsom, cukrom, alkoholom, ale aj duševným napätím a stresom. Dosiahnutím rovnováhy medzi kyslými a zásaditými zložkami krvi, čo je acidobázická rovnováha, telo efektívnejšie využije ďalšie kroky k ozdraveniu. A tieto humínové látky nám pomáhajú vyrovnať acidobázickú rovnováhu a teda odkysliť náš organizmus. Detoxikačné účinky týchto látok, voľné škodlivé radikály poškodzujú a ničia zdravé bunky. Humínové kyseliny viažu na seba tieto škodlivé radikály a vylúčia ich z tela von. Sú to antioxidačné účinky. Detoxikujú našu pečeň a játra a vieme, že pečeň je najdôležitejší detoxikačný orgán v našom tele. Posilňujú imunitu, funkcie imunitného systému, stimulujú produkciu protilátok v tele, majú silné antivírusové, antibakteriálne a protizápalové účinky, zvyšujú aktivitu enzýmov. Anorganické látky je telo schopné vstrebať iba z 10%. Dnes je už vedecky dokázané, že chemicky vyrobené minerálne a stopové látky nie je telo schopné vstrebať. Aby telo mohlo minerály a stopové prvky skutočne vstrebať a spracovať, je nutná organická, tzv. Chelátová väzba. Humínové kyseliny premieňajú anorganické, teda chemické minerály na organické a tieto látky je telo schopné vstrebať až z 95%. Navyše zvyšujú priepustnosť bunečnej steny, čím pomáhajú transportu živín cez bunečnú membránu. Tým sa zvýši naša energia. HLBS si zakladá na produktoch splňujúcich jedinečné a najprísnejšie štandardy kvality. Všetky naše výrobky od vývoja až po konečné skúšky sú vyrobené podľa normy ISO 9001-2009 a považujeme za dôležité zabezpečiť našim spotrebiteľom také produkty, ktoré sú najviac potrebné z hľadiska zachovania ich zdravotného stavu. Vyvíjame a vyrábame len z prírodných produktov bez chemikálií s cieľom poskytnúť kvalitnejšie a zdravší život našim spotrebiteľom. Naše produkty obsahujú esenciálne minerály, stopové prvky a vitamíny nezbytné k optimálnemu fungovaniu zdravého tela. Firma HLBS má 3 druhy produktov: čokolády, vitamínové doplnky a kozmetiku. Podarilo sa nám odstrániť pocit viny pochádzajúci z konzumácie čokolády, nakoľko naša čokoláda neobsahuje žiadne škodlivé látky, ani cukor, a nemusíte mať teda pocit viny a zbaviť sa potešenia z jej konzumácie. Naše produkty sú nielen plné zdravých živín vhodných pre zachovanie zdravia, ale zároveň podporujú aj detoxikáciu organizmu a chudnutie. Deti tieto čokolády majú takisto veľmi v obľúbe a stojí za to im teda ponúknuť tieto zdravé čokolády. Aj vy môžete mať telo, ktoré si zaslúžite. Bez ohľadu na váš vek, fyzickú kondíciu alebo aktuálnu hmotnosť môžete nakopnúť váš metabolizmus na spaľovanie tukov, zoštíhliť za pomoci živín a prírodných minerálnych látok. Jednoducho, bez starostí, bez cvičenia a bez jojo efektu. Navyše si doprajete 3-krát denne čokoládu. Znie to až neuveriteľné? Ako to funguje? Ráno, na obed a večer, 30 minút pred jedlom si vychutnáme 2 kúsky čokolády, zapijeme 3 deci vody. To jediná obeť, čo musíme urobiť, je vydržať 6 týždňov. Každý deň, 7 dní v týždni zjeme 6 čokolád denne a vydržať jesť čokoládu aspoň 6 týždňov. Nevydrží, nekamaráti sa to ako s jojom, ako som hovoril. Ako to funguje? Tieto čokolády obsahujú prírodnú vlákninu rozpustnú vo vode, ktorá absorbovaním vody vytvorí gelovú hmotu a zasíti vás. Vy však normálne sa stravujete, ako by ste tieto čokolády nebrali. Sú ochutené stéviou a erytritolom, neobsahujú žiadne cukry a nemajú takmer žiadne kalórie.
Humínové látky dodajú telu potrebné živiny a tým vaše telo funguje správne. A keď prestanete čokoládky užívať, jojo efekt sa nedostaví. Čokoláda je zo 70% brazílskeho kaká, má blahodárny vplyv na psychiku, robí lepšiu náladu a zvyšuje chuť do života. Zrejme si hovoríte, tomu neverím. Ani ja som tomu neveril. Najlepšia je vlastná skúsenosť a potom uveríte. Dovolte mi ukázať, ako to fungovalo na mňa. Ja som začal v januári roku 2017, keď som mal 91,1 kg. Za jeden mesiac sa mi podarilo schudnúť 2,5 kg. Za ďalší mesiac ďalšie 2 kg. V treťom mesiaci to bolo 0,3 kg a od apríla do 2 týždňov v máji som schudol ďalšie 2,4 kg. Dohromady od polky januára do začiatku mája som mal dole 7,2 kg. A keď sa pozriete na graf vedľa, tak tuk percentuálne z 20,9 zišiel na 18,2. Tu sa môžete pozrieť, že v páse som schudol 4 cm, z bokov 3 cm, zo stehien 2,5 a z hrudníku 1,5. HC80 je jedným z našich produktov, na ktorý sme mimoriadne hrdí. Obsahuje humínové kyseliny, fulvokyseliny, cordyceps a extrakt z pestreca mariánskeho. Náš produkt je unikátny v tom, že kombinácia zložiek napomáha k vzájomnému posilneniu komponentov, takže je maximálne účinný. Humínové kyseliny dodajú organizmu 90 minerálnych prvkov, pomáhajú pri prevencii chorôb a obnovujú acidobázickú rovnováhu, o ktorej sme si hovorili, že je veľmi dôležitá. Cordyceps nám zvyšuje energiu, vitalitu, zlepšuje kondíciu. Je to vysokohorská huba, ktorá sa prírodne nachádza len na himalajskom úpätí vo výške okolo 4000 metrov a bolo ho obťažné získať. Jeho vysoká cena bola predurčila takmer iba výlučne cisárskeho dvora pre čínsku šľachtu a preto bol historicky mimo dosah priemerného obyvateľa. Ale cez jeho cenu a vzácnosť ho jeho neuveriteľné liečivé možnosti učinili jadrom tradičnej čínskej medicíny. Pestrec mariánsky silne detoxikuje organizmus. Berry Slim obsahuje šupky semien z korocelu alias psyllium, kremelinu, sojový lecitín, topinambury, liofilizované maliny, jablčný pektín, zázvor, vitamín C a stéviu. Ako už napovedá názov, Berry Slim, jedná sa o produkt, ktorý napomáha chudnutiu. Má vysoký obsah vlákniny, pomáha optimálnemu fungovaniu tráviaceho systému, absorbuje a vylúči parazity, vírusy a ťažké kovy. Prečisťuje naše črevá a pôsobí ako kefa na naše útroby, a to vďaka kremeline. Je to ako valec plný dier, ktorý absorbuje baktérie, parazity a tieto ťažké kovy vylúči z tela von. Je opatrne a účinne prečistí klky v tenkom čreve aj z tých najhlbších miest. Pomáha znížiť krvný tlak, znižuje hladinu cukru a cholesterolu, pomáha pri chudnutí a odbúrava špatné tuky. Immunshot je ďalším vynikajúcim výrobkom iba z prírodných látok. Obsahuje prvky ako rhodiola roseal, liofizilovanú zmes ovocných práškov, sojový lecitín, vitamín C, fulvokyseliny, prírodnú malinovú arómu, glycelín, L-karnitín, L-arginín, cordyceps, jód, selén a tak ďalej. Jedna dávka 10 ml obsahuje 500 mg, ale pozor, lipozomálneho vitamínu C. Lipozomálny vitamín C sa vstrebáva cez bunky stien účinnejšie, pretože má molekuly obalené lipidmi, mastnými zlúčeninami, ktoré umožňa vstrebať až 90% aplikovaného množstva a nepreťaží sa tým náš traviaci systém. Veľmi účinne posilňuje imunitný systém, dodávateľu potrebné aminokyseliny, jód a selén. Cordyceps nás zásobí energiou, je to vitamínová strela pre imunitu a vhodná je aj pre deti, navyše vynikajúco chutí. Z kozmetických prípravkov by som vám ukázal náš produkt LH Plus s kyselinou fulvinovou. Je to sprej, ktorý pomáha pri uštipnutí hmyzom, pri úpale, pri akné, je skvelý po depilácii, po holení, na podráždenú pokožku, ale aj skvele vonia, osviežuje pleť. Pomáha pri psoriáze, exémoch a pri akýchkoľvek problémoch s pokožkou. Ako som hovoril, neobsahujú žiadne chemické látky naše produkty, obsahujú len esenciálne vitamíny a oleje, napríklad kyselina humínová, olej z rakitníka, extrakt z refrutových jadierok, levandulový olej, citrónový olej, glycerín, lecitín a to je všetko z hľadiska produktov. Teraz by som vám chcel predstaviť unikátne revolučný systém HLBS. Ako to vlastne funguje? Náš systém je unikátny v tom, že je
lineárny. Toto lineárne riešenie systému je jedinečné a revolučné. Uprostred systému je firma HLBS. Členovia firmy sa registrujú raz na jednu stranu a raz na druhú stranu. Prvý člen, ktorý sa registruje pod vami, je vždy na jednej strane a hneď vedľa vás na prvom voľnom mieste. Ďalší člen, ktorý príde do systému s vami, je už na opačnej strane systému. A takto to ide stále ďalej. Raz na jednu, raz na druhú stranu. A takto vlastne vytvárame nekonečnú časovú os. Je to prvý a jediný systém bez konfliktu záujmov. Je to najspravodlivejší systém na svete, pretože všetci sme na jednej osi. Všetci sa navzájom podporujeme, firma rastie a tým rastie obrat, z ktorého všetci máme podiel vo forme provízií. Môžete ho využívať v 202 krajinách na svete. Čo ak v systéme je napríklad už 1 milión členov z celého sveta? Máte strach? Nemajte strach. Je to skvelé na tomto, že každý druhý registrovaný nový člen bude v osi vždy len na pozícii za tebou. Ako som hovoril, vždy sa registruje človek na jednu alebo na druhú stranu. Tým tu iná možnosť nie je a tá tvoja strana má vždy 50% z celého medzinárodného systému a tak máte prístup k 50% jeho obratu. Firma HLBS myslí na to, aby ste mali možnosť si privyrobiť a začať zarábať už okamžite. Ty ako člen sa registruješ do systému a za registráciu každého člena member a zákazníka customer získavaš okamžitú províziu 20%, a to okamžite po registrácii a zaplatení registrácie. Títo tvoji priami členovia, ak registrujú ďalších svojich známych, hovoríme im nepriami členovia, tak z ich registrácie dostávaš ďalších 10%. Ak je to nepriamy zákazník, tak 5%. Do tretej úrovni tu už je potreba dosiahnuť aspoň úroveň manažera, aby si mal 5% z 3. a 4. hĺbky zákazníka a na úroveň team lídra, to vysvetlím ako dosiahnete, máte ďalších 5% z registrácie člena z 3. hĺbky. Firma okrem priamých a okamžitých provízií poskytuje tzv. Púly. Má niekoľko púlov a prvý je HLBS pool. Tu už hovoríme o získavaní provízií z medzinárodného obratu. To znamená, že nielen z vašich členov, ale ako som hovoril, je to spravodlivý systém a získavate možnosť podielu z obratu zo všetkých členov v danom systéme. Ak máte aspoň 2 aktívnych členov, teda ste na úrovni bronz, dostanete podiel z HLBS Bronze Poolu. Ako to funguje? Od tvojho druhého registrovaného člena môžeš dostať každý pondelok podiel z obratu zo 100, 500 alebo až nekonečného počtu členov na tejto strane osy od vášho druhého člena. Záleží, aký štartovací balík máš. Systém do HLBS poolu vkladá 25% čistej hodnoty každej member activity a 10% čistej hodnoty customer nákupov. Takto sa naplňuje bazén, ten pool peniazmi. Ako budete v HLBS rásť a postupne kariérne stúpať, dostanete najprv podiel z 10% tejto čiastky, 15%, postupne 20% alebo až 25%. 15% od úrovne manažéra, 20% master a 25% top leader. Ďalší pool je start pool. Firma chce, aby ste dostávali peniaze každý mesiac za vašu aktivitu. Keď registrujete 4 a viac nových členov v kalendárnom mesiaci, dostanete podiel zo štart poolu. Čím viac členov s čo najväčším štartovacím balíkom registrujete, o to vyššia bude vaša provízia. Jedná sa zhruba až o 6 500 korún, ak urobíte 4 členov do systému za mesiac, ale kľudne sa môže jednať až o 30 000 za 10 nových členov a viac. Systém do štart poolu vkladá 10% každej registrácie v danom kalendárnom mesiaci. Ako teda môžete začať využívať provízie firmy HLBS? Máte možnosť vybrať si zo 4 balíkov. Je od basicu, beginnera, professional až po business. Ako vidíte, je to veľmi dostupná registrácia. Cena začína s daňou už od 150 € alebo až po 2500 €. No a v čom je ten rozdiel? Inak táto celá investícia ide na nákup produktov pre vás podľa vášho výberu. Za
registráciu získavate HLBS body. Tie sú veľmi dôležité a určujú výšku podielu provízií poolov podľa kompenzačného plánu. Čiže ako basic dostanete 100 HLBS bodov a ako business 2500 HLBS bodov. Tie sú dôležité, pretože každý týždeň s týmito bodami vstupujete do systému tak a podľa týchto bodov sa generuje vlastne podiel provízií. Ďalším dôležitým parametrom je, z koľkých členov dostanete z obratu tento podiel. Ako vidíte, keď ste ako basic, máte obrat zo 100 členov od vášho druhého člena a keď máte ako 300 eurový balík 500 členov, professional a business je až z nekonečného množstvu členov. Aby ste mohli dostávať čo najvyššie provízie, vyberte si čo najvyšší štartovací balík podľa vašich finančných možností. Verte mi, vyplatí sa to, získané provízie za čo najvyšší balík sa vám oveľa skôr vráti vstupná investícia. Team Leader. Keď ste vy v systéme registrovaní a máte 7 aktívnych členov, máte úroveň Team Leader. Získavate takto províziu 5% z registrácie člena z 3. hĺbky. Team Leader je kľúčová úroveň a kľúčová pozícia, pretože z tejto pozície sa odvíjajú všetky ďalšie kariérne postupy. Mať 7 členov čo najskôr je teda prvotným cieľom a správnou cestou, ako úspešne kariérne rásť a dostávať čím ďalej tým väčšie provízie. Ako môžete teda zarobiť? Sme na pozícii Team Leader, máme teda 7 ľudí a pracujeme popri práci a máme iba 5 hodín týždenne, bohužiaľ viac nemáme. Vy ako člen nájdete ľudí, ktorí tiež si chcú popri práci zarobiť a privyrobiť a týchto 4 ľudí dostanete do systému. Oni opakujú tento istý krok a takisto nájdu a registrujú svojich 4 známych, ktorí im pomôžu si privyrobiť popri práci. Títo 4, každý z nich musí urobiť taký istý krok a duplikovať tento spôsob. Týmto spôsobom máme v tíme 85 členov a vrátane vás. Každý, keď pracuje 5 hodín týždenne, je to 85x5, 425 hodín. Takže budete mať finančný príjem za vykonaných 425 hodín týždenne, ale vy ste osobný čas do toho venovali len 5 hodín. Takto si generujeme pasívny príjem. Koľko to teda znamená v peniazoch? Vy máte teda ako priamy 4 ľudí, ktorí registruje každý 4 a oni z tejto pozície každý 4, čiže máme 84 aktívnych členov. Ak týchto 84 členov iba do 3. hĺbky urobí čo len jednu registráciu v hodnote 300 eur za mesiac, čiže každý z nich nájde len jedného človeka, ktorého zaujíma privyrobiť si popri práci, dostávate peniaze až 45 000, čiže 1680 eur mesačne. Ak sú títo 84 motivovaní a vidia, že to funguje, ale spravia nie jeden za mesiac, ale jednu registráciu za týždeň, vidíte, že môžete zarobiť až 180 000 korún, 6720 eur. To není všetko, plus máte podiel z HLBS Bronze a manažer poolu, čiže už z 15% podielu, štart poolu, pretože ste registrovali 4 ľudí. Čo je aktivita? Aby ste mali nárok na províziu, musíte byť aktívni. Každý musí byť aktívny. Aby sme boli aktívni, raz za 4 týždne spravíme objednávku produktov v hodnote 1 bodu, čo je 100 eur bez dane. Používaním produktov sa staráme o svoje zdravie, získavame skúsenosti s produktami, o ktoré sa podelíme s ostatnými. Každý si rád nechá poradiť na základe odporúčení zo skúseností od svojich známych. Ako dostanete peniaze? Peniaze z vašej web kancelárie jednoducho prevediete na HLBS Mastercard, ktorá platí na celom svete. Z karty je možné uskutočniť prevod ako pri bežnom účte z vášho internet bankingu. Týmto to však nekončí, firma vás chce motivovať ešte ďalšími províziami a ak sa dostanete z pozície Team Leader na pozície Master, dostávate podiel 20% z HLBS poolu, navyše získavate prístup do nového poolu Master Pool. Ak sa vypracujete na pozíciu už vrcholového manažmentu Top Leader, kde má firma 5 v pozícii, tak už dostávate podiel z celkového balíka poolu HLBS poolu 25%. Takisto máte nárok na Master Pool, navyše ste sa už kvalifikoval na podiel z Top Leader poolu.
Top Leader honorár je ďalšia odmena firmy za budovanie vašeho tímu. Ak máte v tíme jedného lídra, už máte nárok na honorár. Ale je tam ešte boom pool, loyalty bonus a súťaže. Jedna zo súťaží, ktoré sú aktuálne aktívne, je súťaž o luxusnú dovolenku na 2 týždne pre 2 ľudí na luxusnej lodi a plavbek po Karibiku. Ako vidíte, je to jedna z najluxusnejších lodí, ktoré sa plavia po Karibiku. Firma vám zaplatí letenky, kompletne celú dovolenku pre 2 ľudí. Ešte stále táto súťaž platí a uzatvára sa to až v októbri 2017. Máme stále šancu všetci sa tam kvalifikovať. Videli ste ten kompenzačný plán spoločnosti HLBS Network a ako vidíte, ocenenie dostala firma za najinovatívnejší kompenzačný plán v roku 2016 od azijskej spoločnosti ANCE. Je to veľmi veľké uznanie, pretože v Ázii sieťový marketing má obrovský význam a je veľmi, veľmi populárny. Poďme sa pozrieť, čo teda ponúka HLBS. Je to inovatívna spoločnosť s dôrazom na kvalitu produktov, ktoré potrebuje každý človek, aby mohol zdravo, pokojne a dlho žiť. Umožňuje vám podnikať v 202 krajinách na celom svete pri minimálnej vstupnej investícii a tá je navyše celá na nákup produktov podľa vášho výberu. Máte k dispozícii najinovatívnejší, najunikátnejší a revolučný kompenzačný plán, ktorý vám dovoluje generovať neuveriteľné provízie. Môžete doživotne každý pondelok dostávať provízie také pasívne príjmy z HLBS, Master a Top Leader poolov. Staraním sa o svoje zdravie a zdravie iných dosiahnete finančnú slobodu a stanete sa pánmi svojho času. Keby ste boli v tom, čím sa momentálne živíte, najlepší na svete, a robili by ste to ďalších 20 rokov, budete schopní žiť váš vysnívaný životný štýl? Dosiahnete na to, o čom snívate? Myslíte, že sa váš život zmení, ak budete ďalej robiť, čo robíte? Asi nie. A predsa trávime 8 až 12 hodín denne v práci s vedomím, že na konci tunela nie je svetlo. Predstavte si svoj život za 24 až 36 mesiacov, keď si teraz popri práci začnete budovať svoj biznis. Stačí 5 hodín týždenne. Máte masívny tím ľudí, ktorý generuje pasívne príjmy. Aj zatiaľ, čo vy spíte. Máte splatené všetky dlhy, máte dostatok času pre seba a svoju rodinu, svoj čas byť s deťmi. Vrátite sa z mesačnej dovolenky snov a na účet vám príde provízia, ako by ste bol v práci. HLBS poskytuje cestu k duševnému kľudu, k zdraviu, k ľuďom, ktorí majú rovnaké ciele, k zmysluplnej práci a k finančnej slobode. A to predsa všetci chceme a potrebujeme. Pripojte sa a zrealizujme víziu vášho života podľa vašich predstav. Život s nami je dobrý. HLBS. Ďakujem vám. Ak vás zaujíma podrobnejšia prezentácia produktov, prírodných zložiek alebo kompletný kompenzačný plán, pozrite si moje ďalšie videá, kliknite na link vpravo hore alebo dole pod videom. Ďakujem vám ešte raz za pozornosť. Uvidíme sa na našej ďalšej akcii.